neviem. Ovca? Rozdeľovač. Kontroluje, ne? Matúš, to sú fusy, jo? Byli fusy! Stačí za malé zaváhanie, zafúka vietor, Maťo. Fusy sú súčasť tela. Ale to si nebyli, a... Že ne, to si nebyli. Nedýchaj. Ale prd. Na základňu sa pripravia ženy z Korne. Koník Písečná, ženy B, Horný Žukov muži, Lučina muži, Vyšie Hloty muži, Písečná, ženy A. Ale... Závodný hasičský útvar, Kia Motors Slovaky. Poprosím hasi súťažiace družstva, ktoré sa pripravujú na svoj útok, aby sa pripravovali do boxov a uvoľnili. Raďu, Raďu! Družstva muži, ktoré skončili svoj útok. Ďakujem. To je jedno. To je jedno.